do tým sa zaujímavé? A tam som bol, som ho pozrieť. Asi. A vidno dole bez stúči, nie? Veľmi nie, stromy zavádzajú. Pozor auto. Tak postav sa vedľa. Asi na začiatku, no. Zepa, nimaš maksa. Zepa je grozna.
Čo má znamenať? Mali ste dotiaľ ľudia moju žedu, lebo meškáva autobus. Tak keď sa dostanem do obchodu, stratím pojem o čase. Bolo tam. No tak jasné, že je tam. Hej. A že byť ako posledná, to je tiež jasné. Ja tak o tom niečo viem, že ako niekto to tu má vymyslené však. Neviem, o čom hovoríš. Hej. Vy ste boli pri tom moste? No, len z toho ďalšieho predchádzajúca sme ho fotili. Ten kamenný. Hej, hej, a to musí sa ako... Či je odspod? Tu stade. Tu stade dolu sme táto išli. Táto cesta. Tá pekárnička. Takto, takto? Mhm. Ale nie, dalo sa ísť, ale z opačnej strany. Som tam videla parkovisko, stade ale som videla. Na tom naše. No, ja dá sa prejsť, hej. Dá sa stade prejsť. My sme museli vrácať, lebo ten vrácať sa nemáme. No pol, hej. No ja sa už idem. No, povedzte potom, prosím. Že my prídeme. Že už idete? Že my prídeme, hej. Vieram pustiť do obchodu. Že máme 15 minút a ty teraz ideš piť. No a čo? A ty? Ty čo robíš? Hrať Pokémonov, hej? Však ja nemám problém zaštoplovať a ideme. Pum. Ja v stoji piť neviem proste. No poď. Ty si drž svoje, ja si mám svoje. Zaujíšte. To je hlúkaná robota, mi to sa dá.